Čo by ste chcel, aby si hráči aj po samotných majstrovstvách, ktoré budú u nás na Slovensku, zo sebou ďalej odnesli do ďalšej kariéry ako nejaké plus na ich ceste za kariérnym rastom? Ono určite najväčšie plus je už len to, že si môžu zahrať proti súperom za kategórie, pretože aby za jednu sezónu Slovensko hralo ako tu na turnaj so Španielskom, v príprave už máme dohodnuté Turecko, budeme hrať s Litvou na majstrovstvách Európy minimálne, Francúzsko, ktorý je majster Európy z minulého roka, Bosna, ktorá vyhrala U16, čiže to je 5 súperov toho najvyššieho rangu. Aby si odniesli z toho promladená skúsenosť, aby zistili, že dá sa proti takýmto tímom hrať. Takisto ako to ukázali tu, pred dvomi rokmi sa nám Španielom podarilo poraziť. A ja verím tomu, že dokážeme konkurovať týmto hráčom. Na tom turnaji bude veľa skautov. Mm-hmm. Hej, tí chalani môžu bojovať o to, že odpísať angažmán do nejakého dobrého európskeho klubu. A verím tomu, že pokiaľ ukážu v príprave progres a príde v Bratislave dostatok divákov, a verím tomu, že toto je tých 20% navyše, čo tým chalanom vie dať a pomôcť nám to v konkurencii s tými najlepšími a v prípade dobrej atmosféry, dobrej nálady, zrústva zdravia, verím tomu, že vieme konkurovať okrem 3-4 tých úplne najlepších tímov v Európe relatívne všetkým.